tento mladý muž. Tieto oni poznáte? Nekončiaci príbeh života. A veľmi sa mi to páči. Nečakane som Bielsa. A zaznievajú tu takéto tóny, ako život sa znie neustále priezračnosťou. A viete, kedy sme schopní to cítiť a vnímať? Keď sme naladení na tú priezračnosť taktiež i svojim telom, i svojimi myšlienkami a vtedy sme zarovnaní s Božím prúdom, pretože stvorenie je dokonalé, čisté, krásne a vtelené. A my ho máme, vnímame všetky naše kódy, nástroje a všetku kalibráciu neustále prítomnú v našich bunkách, v našom tele, v našom postoji, v našom nádychu, v našom v našej priamenej šii, v raste našich vlasov. Všade, vždy to tam je, všade je prítomné. Takže ja vás srdečne pozývam na cestu krásy a na to, ako si rozpomenúť na frekvencie tela, pretože to je základný odev ducha, to je náš prvý domov. A ešte tento nekonečný príbeh života môže potom znieť a byť plný krásnych fantázií a radostí. Teším sa.